a zdravie v pohybe. Plaváči, to je viac ako plávanie. Každým pohybom posilňujeme svaly, trénujeme rovnováhu, stabilitu a zvyšujeme svoju imunitu. Pod vodou trénujeme pľúca a lepšie sa nám okysličuje krv. Rozhýbeme klby, svaly, ručičky i nožičky a pritom si zacvičia aj naše mamičky. Nezabúdame ani na naše hlavičky, učíme sa farby, tvary a prvé pesničky. Nakoniec si oddychneme v sauničke, a komu je málo, dorazí sa v herničke. Darujte svojim deťom darček na celý život, zábavu, radosť a zdravie v pohybe.